Zdravím vás Niky u ďalšieho videa. To ti nenapadá nič kreatívnejšie? No, vieš, sme na YouTube. Čo je vlastne ten YouTube? V dnešnom videu si vysvetlíme, čo je vlastne YouTube. Pre tých začiatočníkov ideme na Google a číkame si YouTube. Objaví sa vám okno, kde je vraj až ponad miliardu videí. Niektoré sú dobré, niektoré sú tak trošku... jak sa to hovorí? Trošku debilnejšie. Možno medzi nimi sú aj moje, možno nie. Dobre, pokračujeme ďalej. Takže, pre tých pokročilejších je to napríklad server, kde sa dávajú videá. Dobre, nechám to tak. Čiže, video sa dá nahodiť, môže hoci kto to nahodiť. Stačí, že si spravíte Gmail a hneď máte všetky kontá, YouTube a všetko. Je tam toho dosť, ale ja to nepoužívam, čiže YouTube a Gmail používam, hej. Keď si toto tak porovnáme, asi 95% z vás, čo to pozeráte, má Facebook. A je to dosť podobné Facebook a YouTube. Čiže na Facebooku máte účet, na YouTube máte tiež účet. Na Facebooku môžete niečo pridať, na YouTube tiež môžete niečo pridať, ale je to len video. A na Facebooku to môžete lajknúť, zdieľať, komentovať a na YouTube to isté. A ešte si môžete dať aj na Facebooku niekoho za priateľa a dáte mu odber. No, neviem, či ste priatelia, keď mu dávate dislikey sem tam, ale to je zase vyjadrenie, to sa dostaneme k tomu neskôr. Čiže, keď si to tak vezmeme, po videu sa dá vyjadriť 5 zmyslov. Prvý zmysel, zrak. Vidím to video, môžem to pozerať a nikto mi za to nič nerobí. Ďalší zmysel, môžem to video počuť. Čo to tam ten debil rozpráva? Nič nepočujem. Slávy mikrák. Ďalší zmysel. Hmat. Môžem držať, chytať si to a môžem to video držať, či mám mobil, tablet alebo obrazovku. Môžem si normálne to chytiť. Sice je to virtuálne, ale dá sa to normálne chytiť. Máte zapnuté video a držíte to. Ďalší zmysel. Chuť. Ten keks je fakt výborný. Viete si postojí ako chutí keks. Čiže máme zrak, sluch, hmat a chuť. Čo som ešte zabudol? Čuch. Vôňa lesa. Každý vie asi, ako vôňa les. Ten čerstvý vzduch až vám vybije normálne nos. Takže vyjadrili sme si 5 zmyslov, ale YouTube má 6. Možno to málo kto vie, ale ten, čo točí to video, je rád, keď ho niekto podporí. Čiže like, koment, napíšte mu ty, to je super video, veľmi sa mi to páči, správaj ďalšie, daj akú sériu alebo čo proste, chápete? Dá sa to podporiť a toho, čo to natáčal, normálne zahraje pri srdiečku. Neviete si predstaviť ako ja mám, neviem koľko najviac lajkov, ale myslím, že na Jellybeans je nejak 20 lajkov. Čiže je to fakt dosť. Na to, že mám 50 odberov, je to fakt dosť. No, ešte nie 50, ale blížime sa k tej 50-ke, čiže môžete očakávať špeciál, ale to už vám nebudem rozprávať. Po tomto videu idem natáčať informačné video, čiže to tu nebudem rozoberať. Takže, dúfam, že sa vám toto video páčilo, čo je vlastne YouTube. Môžeme si spraviť z toho takú malú sériu, že čo je vlastne a niečo sa doplní, čo je vlastne les, čo je vlastne kamera a ostatné, čo vás napadne, kto nebudem rád, ak mi to napíšte do komentu. Tak to je z tohto videa všetko, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, dislike, koment a ak chcete byť medzi prvými, čo uvidia moje video, tak daj odber. Držíme sa k 50-ke, čož bude špeciál, môžete sa tešiť a to už je z tohto videa všetko. Tak ahoj!